Po Hornej Nitre, Šariši a Liptove sme sa v júni vybrali do Kopaničiarskeho kraja. Malebné mestečko Vrbové leží na úpetí Malých Karpát. Podľa sčítania obyvateľov v roku 2011 má Vrbové 6263 obyvateľov. Takmer všetci sú slovenskej národnosti. Akí budú študenti bilingválneho gymnázia, ktoré nesie meno slávneho rodáka Jána Baltazára Magina? Podedili aspoň kúsok dobrodružnej povahy, ochoty prijímať inakosť a túžby spoznávať vzdialené krajiny po ďalšom významnom Vrbovčanovi Móricovi Beňovskom, ktorý napríklad už v roku 1777 na Slovensko priviezol Černochov? Uvidíme. Do Vrbového sme prišli so zástupcami dvoch menšín žijúcich na Slovensku, Svitlanou Kebeleš a Zaherom Džanom Zaherom. Obaja k nám prišli študovať, Svitlana zo susednej Ukrajiny, Džan Zaher zo severu Afganistanu. Obaja sa na Slovensku cítia dobre a svojím spôsobom sa tu našli. Ozaj toľko by produktivity ja by som na Ukrajine nerobila a toľko aktivít ako tu. A som veľmi ráda, že som prišla na Slovensko a som vybrala práve Slovensko a túto kultúru, túto spoločnosť, pretože Slovensko má obrovský potenciál. A pre mňa je akože česť byť tu a integrovať sa a byť prínosom. Svitlana prišla na Slovensko v roku 2004 študovať slovenský jazyk. Ako Ukrajinka žijúca v cudzej krajine začala pomáhať migrantom pri ich integrácii. Nakoniec sa rozhodla pre štúdium diplomacie. Ja som prišiel na Slovensko zaučil štúdium. Tak postup, keď som skončil vysokú školu tu na Slovensku, a na základnej situácii v Afganistane tam nejaké zmeny prišli. A okrem toho našiel som tu aj lásku svoju, manželku, som sa oženil. Tak naďalej som pokračoval tu ostať. Spokojný žijeme na Slovensku a okrem toho aj podívam do Afganistanu. Nikde nezabudnem aj na Afganistan. Džan Zaher na Slovensku podniká a prednedávnom ukončil druhú vysokú školu. Možnosť študovať tento muž, ktorý pochádza z krajiny, kde je po 30 rokoch vojny 80% negramotnosť, považuje za mimoriadne dôležité. Džan Zaher pomáha svojmu rodnému Afganistanu a ako prezident Svetovej organizácie afgánskych odborníkov žijúcich v zahraničí. Stretnutie vo Vrbovom malo ešte jedného vzácneho hostia, Magdu Konstantino, Slovenku, ktorá ako čerstvá absolventka vysokej školy v roku 1968 odišla zo Slovenska, najskôr do Veľkej Británie a neskôr do Spojených štátov amerických. Pani Magda je lingvistka a zameriava sa na bilingválne vzdelávanie a ochranu práv menšín, predovšetkým amerických indiánov. Som veľmi šťastná, že to robíte, pretože podľa môjho názoru to Slovensko veľmi potrebuje. Teraz zrazu sa otvorili hranice a prichádzajú sem ľudia z iných krajín, ktorí ovplyvňujú tú slovenskú identitu. A ja to vidím na mojej rodine, ja to vidím, ako proste reagujú na to moji príbuzní, že sa delia na my a oni. A pritom polovica našej rodiny je za hranicami po celom svete. Rozprúdiť diskusiu s mladými ľuďmi nikdy nie je ľahké. Magdu Konstantino to trochu prekvapilo. V Amerike štúdium prebieha formou diskusie, u nás sú študenti zvyknutí viac počúvať. Kvôli čomu sme tu, aby sme trošku vám informovali, že aké výhody, nevýhody tých cudzincov medzi vami, medzi nami ako spolu. Čo ja pre vás zle robím, čo dobre robím, to je podstatná vec. Ako akceptujete moje dieťa, aby s vami študovali alebo neštudovali spoločne v jednej škole? Chcete, aby som s vami bol susedom alebo nie? Debata sa tak ako vždy nakoniec rozbehla. A naša anketa ukázala, že vrbovskí gymnazisti po Beňovskom túžbu spoznávať nové predsa len zdedili. Beseda sa mi páčila, zaujalo ma to, pretože chcel by som ísť niečo podobné aj študovať a určite si z toho niečo zoberiem, určite mi to niečo dalo. Z toho, čo si sa pýtal, mi vyplynulo, že ťa zaujímajú nejaké iné kultúry. Ktoré kultúry teba osobne lákajú? Tak lákajú ma kultúry hlavne tých východných krajín, ale rád by som niekedy zašiel aj napríklad do Ruska, lebo ten jazyk je pre mňa veľmi zaujímavý. Zaujala ma táto téma hlavne preto, že by som chcela niekedy niečo takéto skúsiť ako ten pán aj s tou ženou. Neviem, chcela by som ísť určite niekam študovať tú kultúru, niečo nové sa naučiť, zažiť nejaké dobrodružstvo. Každá kultúra je svojím spôsobom zaujímavá a ja by som chcela možno, keď budem mať možnosť všetky kultúry spoznať. Veľmi rada cestujem a chcela by som cestovať
po celom svete. O tom, že je to vzájomné obohacovanie sa, o tom veru ani nemusíme diskutovať. To je samozrejme, že v rôznosti a takej zaujímavosti teda sa vzájomne poznávame a obohacujeme. Aj keď to akokoľvek poviem v takomto krátkom rozhovore, tak to bude znieť ako klišé, ako niečo, čo už je stále opakované, ale pravdepodobne je to stále opakované asi preto, že to ako ľudia tak cítime. Myslíš, že spoznávanie iných kultúr nás môže obohatiť? Tak určite by nás to mohlo obohatiť, ale mám taký pocit, že niektorí Slováci majú v tom také zábrany. Slovensko akože išlo týmto smerom, aby získalo tú svoju vlastnú nezávislosť a tú, aby proste Slovensko bolo na mape sveta ako Slovensko. A myslím si, že ešte nebolo dosť dlho Slovensko samostatné a také, ako by som to povedala, že tá identita tak ešte tých ľudí neuspokojila a už sa majú o ňu deliť. Takže to je tak trošku priskoro to prišlo, že tie svetové, podľa môjho názoru, hej, že tie všetky svetové udalosti, ktoré sa konajú, zrazu hovoria Slovákom, no tak boli ste Čechoslováci, potom ste boli Slováci a teraz ste Európania. A mnohí ešte chcú byť stále len Slováci. Dnešná beseda sa mi veľmi páčila, bolo to dosť ponaučné. Som veľmi ráda, že som sa mohla zúčastniť tohto podujatia a proste ukázať tým študentom, že netreba sa báť cudzincov. Otvorte si srdcia, všetci sme ľudia. Všetci sme ľudia. Otvorte si srdcia jeden druhému. Держи.